Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som vám chcel ukázať dvojitú rýchlo nabíjačku Parkside PDSLG20A1. A tá stála 24,50 alebo tak nejak, 24 eur. Vypadá to asi takto. Je taká mohutnejšia v porovnaní s klasickou rýchlonabíjačkou. Je to asi takto veľké. Jasné, do kufra to žiadneho nevopkáme, ktorý je originál od Parksidu. Je to skôr určené, čo je niekde na stôl, alebo až niekto nosí náradie na kope v jednej velikánskej taške na náradie, tak toto sa tam dá vložiť. Má to zozadu upevnenie na hlavy skrutiek, ešte tu dokonca napísali 152,4 mm rozpätie skrutiek od seba. Nabíjačka má hlavne prínos pre tých, ktorí majú, čo ja viem, nejaké stroje, hlavne čo ja viem, reťazovú pílu na dve baterky, alebo krovinorez na dve baterky a tak, alebo bežne do nechce mať rozvlačené nabíjačky od strojov po celej dielni, tak toto akože taká stacionárna nabíjačka, ako super. Je to rýchlo nabíjačka, nabíja 4,5 ampermi. Áno, na prvom aj na druhom porte má písaných 200 W. Mala by nabiť 4 amperovú baterku za hodinu a 2 amperovú baterku za pol hodinu zhruba. A má také rozumnejšiu indikáciu, vlastne má tu dve rady po 3 LED diódy zobrazenie. Vlastne na spodu, keď svieti, tak to je vybitá. Tuto je, tuším, že na 1/3. A keď tuto bliká, tak je tuším, že na 2/3. A keď svieti, tak už je plná. Baterka nám hneď, nabíjačka nám hneď signalizuje stav akumulátoru. Nemám tu teraz kábel, natiahnem si kábel. Kábel mám pripravený. Keď ho zapichneme do elektriky, svietia všetky LED diody. Keď tam môžeme ľubovoľne nabíjať, či dvojky, štvorky, môžeme to kombinovať. Jedna dvojka, jedna štvorka. No a tu je vidieť rovno vlastne, to je výhoda tej nabíjačky, že ona podľa tej signalizácie lepšie vieme, že zhruba ešte koľko času nám zostáva. Čo aj keď robíme s pílou, alebo s týmito záhradným náradím akumulátorovým, alebo či klasickou akučkou, to pozriem, tá je na polovicu vymlatená. Za chvíľu nám to ukáže, no, tak asi nejaká pod 1/3 tam je v tom. Tie ukazovatele na tých baterkách sú len hrubo orientačné. Tam neviem, či sú len nejaké zenerové diody a LED diody, že tam nie je nejaký chytrý obvod, ktorý nám to ukáže. Tento ukazateľ je presnejší. Nabíjačka je väčšia, ťažšia, je z takého pevného materiálu, to je v pohode a ja si myslím, že hlavne najlepšia je takto na stôl. Keď čo mám stroje, ktoré sú originál v kufroch, napríklad od Performance, tak tam mám rovno priloženú rýchlo nabíjačku. Keď potrebujem zobrať kufor, tak viem, že tam mám hneď nabíjačku. Ale mám aj nejaké stroje, ktoré boli balené aj v kartóne. A
pre tie môžem nabíjať baterky priamo niekde na stole, bez toho, že by som niekde musel zase vyberať z kufra nabíjačku. A nabíjačka si myslím, že je asi dosť dimenzovaná. Není tam počuť ani žiaden ventilátor. Táto rýchlo nabíjačka, tá má zozadu malý chladiaci ventilátor. To je vlastne aj počuť. Tam je nejaká regulácia, ktorá vlastne pomaličky pridáva tomu ventilátoru. Neviem, teraz to ešte ani není počuť, slabúčko je celkom počuť ten ventilátor. Tu není. Tu je to dokonale odvetrané a tá elektronika je asi nadimenzovaná natoľko, že nepotrebuje dodatočné chladenie ventilátorom. Plánujem ho niekde nájsť pre ňu miesto na stene, také po ruke, kde si hocikedy vložím baterku a idem a mám pripravené baterky, tak z tohto pohľadu je to dobre. No, do kufra to žiadneho nedáme, je to veľké, je to jak 3 nabíjačky alebo 3,5 nabíjačky, rýchlo nabíjačky, ale takto na spolu alebo na stenu v dielni celkom v pohode. Vypracované je to pekne, no aj dizajn to má pekný. To je asi k tejto nabíjačke v rýchlosti všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál odberom, zdieľaním, takisto lajkom a môžete ma podporiť cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.